Tak, ako sa pomaly končí vianočný čas, tak sa pomaly ku koncu chýli aj náš vianočný koncert. Dovoľte preto, aby som v prvom rade poďakovala všetkým účinkujúcim za to, že nás potešili krásnymi skladbami a umocnili v nás krásny pocit Vianoc. Nech nás tento pocit sprevádza celý ďalší rok. Ďakujem všetkým prítomným, všetkým vám, ktorí ste svojou prítomnosťou podporili myšlienku trojkráľového koncertu. Ďakujem pánovi dekanovi, že spolu s nami takto krásne začal nový rok. A tak teda želám i ja vám veľa zdravia, šťastia a Božieho požehnania do nastávajúceho roka a dovoľte mi, aby som posledné slova dnešného popoludňa nechala pre pána dekana. Nech sa páči, pán dekan. Celý čas som uvažoval, čo možno povedať na záver. Myslím si, že tie krásne slová, ktoré tu boli vypovedané, krásne slová, ktoré tu boli zaspievané a zároveň krásni ľudia, ktorí spríjemnili toto popoludnie, hovoria naozaj za všetko. Tak ako pani doktorka Henčeková poďakovala sa všetkým, ja zároveň chcem poďakovať aj jej za naozaj krásne, hodnotné a myslím si erudované sprevádzanie tohto programu. Preto naozaj veľké ďakujem a patrí aj vám. Zároveň z tohto miesta by som chcel ešte poďakovať vám všetkým, ktorí ste prišli, našli ste si čas a takto ste podporili aj toto kultúrno-duchovné podujatie. Bývalému pánovi starostovi s pani manželkou, novému pánovi starostovi s manželkou, pánovi starostovi z Dechtíc, ktorý je tu prítomný medzi nami aj s pani manželkou, aj so svojou rodinou, všetkým pozvaným hosťom a naposledy, aby som nezabudol občianskému združeniu FAJN, pani štatutárke magistre Ane Haladovej, ktorí naozaj v spolupráci s Farským úradom a s tými najpovolanejšími ľuďmi spríjemnili práve tento deň, toto popoludnie. Nech teda aj Špačinčanka má veľa takýchto krásnych podujatí a verím, že to, čo vy rozdávate, tú lásku, optimizmus, nadšenie, zapálenosť a horlivosť, dokážete aj viacej rozdávať. Vďaka teda patrí Špačinčanke všetkým vystupujúcim pod vedením pána Jozefa Slezáka a teraz ako pán Vitlička spomínam v tej scénke, vás všetkých pozývam na to Ježiškové. Takže nech sa páči teraz, keď budete vychádzať von z kostola, máme pripravené malé občerstvenie punč, pre tých, ktorí sú autom, máme nealkoholický a pre tých, ktorí sú domáci alebo môžu ochutnať alkoholický. My sme ho skúšali, Martuška, pred koľkými? Je tu Martuška? Je. Sme ho skúšali pred niekoľkými dňami, bol naozaj veľmi dobrý, takže vás všetkých srdečne pozývam a prajem vám všetkým pekný deň.